Takže ja vás zdravím, moje meno je Mišak22 a vítam vás pri traileri na môj kanál. Budem natáčať hlavne herné videá, potom vlogy, možno challenge, možno a tutoriály. Potom by som chcel k tým herným videám pridať také dve série, čo budú pohľady, na ktorých sa budem na rôzne hry pozerať sa budem, a ak sa vám tie hry budú ľúbiť, no tak si natočíme aj sériu. Čo potom? A potom by som chcela nejaké proste nedopracované hry natáčať v nejaký deň v týždni a natáčali by sme to napríklad v útorok, spravil by som to video a to bolo nejaké nedopracované hry. Tak toto bolo pre toto video všetko. Snad sa vám bude moja tvorba na YouTube páčiť, snad prispejem niečím na československej komunite a snad vám tak padnem do oka a že si poviete, no tohto budem odoberať. Tak, s Bohom priatelia a čau.